Žilinský samosprávny kraj pokračuje v projekte rekonštrukcie stredných škôl s cieľom znižovania ich energetickej náročnosti. Medzi rekonštrukciami, ktoré majú byť dokončené v tomto roku, je aj oprava obchodnej akadémie v Martine. Škola si už vyžiadala túto rekonštrukciu vzhľadom k tomu, že má 125 rokov. Jedna nám skvalitní pracovné podmienky, nie len žiakom, aj učiteľom, ale samozrejme čakáme na to energetické zníženie náročnosti tejto školy. Projekt je financovaný z regionálneho operačného programu a kraj naň ako zriaďovateľ získal z eurofondov financie vo výške 913 000 eur. Na investícii sa podieľa 5% spolufinancovaním. Od leta sa urobilo nejakých 70% fasády, vymenili sa drevené eurookna, urobili sa hrubé práce na sociálnych zariadeniach a pokračuje sa v dokončení. Ukončenie projektu by malo byť v apríli tohto roku. Do najbližšej budúcnosti nás teda ešte čaká ukončenie rekonštrukcie fasády z vnútornej strany tejto školy. Čaká nás rekonštrukcia novej budovy, prístavby k tejto škole, taktiež výmena okien a obnova fasády. No, samozrejme čaká nás ešte vybudovanie vonkajšej rampy na zabezpečenie bezbariérovosti. Vďaka eurofondom tak bude historická budova z 19. storočia energeticky úspornejšia, ale aj na pohľad krajšia.